viac. Na čo? No to bude potom tentovať. A 4 litrov, 2 litre palenky. Tak. Palenku na noc. To, no, to zde len víno. Hej. Radšej, A radšej. pivo a tento. Radšej víno, ako nebude to sranda. 4 litre a polky. Hej. To sa kúpi sa to tentok. To najmenej potom kúpiť. Hoci kde, už keď budem v aute, tak už... To slaninové sú dobré do piče. No, keď som bol, biele sú, To som teda kupoval tiež. biele sú dobré. Ale bol som vo večierke a hovorím, chcem tie slaninové ako tie poľské. Ja som tiež kupoval vo večierke. A ona mi hovorí, keď tam stará ešte robila. Ešte tam robí, ten tam. Hej. A hovorím, to je poľské, lebo sa pýtal, ktoré? No tie poľské, ako to sú maďarské. Nie moja, to sú poľské, ale poľské chcete. Hej, to sú dobré, veku, do piči, veď. U nás dostal tento biele krekry. A ja som aj Čičovi vravel, a on je kokot. Lebo že on poľské, lebo že ľudia nechcú poľské veci. Do piči. Je to dobre, ty kokot. Veď Poliaci, 90%, čo majú tie kokotiny šubixy, to nevyrábajú oni. Oni to len balia. Oni to len balia, to je, bude to Čína alebo nejaká kokotina a to je všetko. Tajvan. A včera bola dobrá tá výchvica, pozeral si správy? No, nebol som doma.